Čaute motorajďáci, pozdravujem vás zo Záhoria, kde sa dneska vozím celý deň a nedokážem sa dostať k tomu, aby som natočil to video. Už nám sadá pomaly slnko, ja už som vyjazdil jednu celú nádrž, ale tá motorka, na ktorej dnes jazdím celý deň, je taká šupa, že sa mi proste z nej nechcelo zliesť. Nebudem to naťahovať, mám ju za sebou a vy ste si to už dávno prečítali v titulku videa. Je to nový kráľ Z-ov, nový ZH2. V Kawasaki si pred pár rokmi povedali, že ich litrový motor nemá dostatočné gule a že potrebuje trochu vypomôcť, tak mu dali priatelia kompresor. Tak vznikla Ninja H2, neskôr H2 SX, akože turistickejšia verzia, ktorú sme jazdili aj na Slovakia Ringu. No a pre sezónu 2020 prichádza do kategórie Super Naked alebo Hyper Naked motoriek, čiže veľmi výkonných naháčov Kawasaki ZH2. Kompresorom preplňovaný litrový naháč, ktorý má 200 koní. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. Celým zmyslom tejto motorky je tento motor, litrový štvorválec, ktorý pôvodom pochádzal z Ninja 1000, ale ako som spomínal, je doplnený kompresorom. Ten nájdeme v tejto časti, je to táto výrazne červená vec. Z tejto pravej strany si môžeme všimnúť náhon preplňovania vlastne, tam vzadu to červené je samotná turbína. A môžeme sa pokochať pohľadom na tento vynikajúci výkonný motor. Kompresor nie je turbo, netreba si to mýliť. Turbo je poháňané výfukovými plynmi, turbínou. Kompresor je poháňaný priamo od motora. Takže nemá to typické turbo opozdenie. To je rozdiel technický. Samozrejme ide o preplňovanie, to znamená, že potrebujeme dostatok kyslíka. Na to slúži toto mohutné nasávacie potrubie, ktoré je umiestnené z ľavej strany motorky. Tak vtipne sa dá povedať, že dobre zvolili ľavú stranu, pretože pri tom podtlaku, keby to bolo vpravo, tak by to mohlo mať tendenciu nasávať rôzne malé predmety pri krajnici. Nejaké domáce zvieratá možno. Takže výrazný dizajnový prvok je veľké nasávanie, ale pre kompresor a preto, aby bol naplnený, je to nutnosť. Tento motor, ako som spomínal, výkon nastavený na rovných 200 koní a 137 Nm. Mega parametre, ale to nie je všetko, nie je to len o číslach, ten kompresor dáva tomu motoru úplne inú šťavu. O tom si povieme o chvíľu. Máme tu teraz trubkový rám, s ktorým práve od Ninja H2 Kawasaki prišla a teraz ich už montuje na viacero modelov, takže krásne zeleno lakovaný, trubkový, dobre viditeľný rám, ktorý dáva tomu naháču agresívny vzhľad. Dizajnovo nechýba samozrejme H2 logo vpredu, ktoré majú tieto modely, ale celkovo ten dizajn je z rodiny Z-ov, takže je tam tá dizajnová príslušnosť celej rodine. Toto je teraz vlastne, kým doteraz to bola Z-1000, tak ZH2 je nový kráľ Z-ov, najvýkonnejší naháč od Kawasaki. Čo sa týka ďalších komponentov, samozrejme Kawasaki siahla po tom najlepšom. O podvozok sa postarala značka Showa, máme tu plne nastaviteľný podvozok vpredu aj vzadu. Vpredu je to upside down vidlica, plne nastaviteľná, je to Showa Big Piston. Pokiaľ ide o brzdy, samozrejme takúto silnú motorku nemôže brzdiť nič iné vpredu ako mohutné kotúče a monobloky od Bremba. Vzadu je jeden kotúč a je brzdený strmeňom od Nissinu. Nissin dodal aj hydraulické páčky, osvetlenie, ako už je dneska zvykom a bežné, je plne LED. Vlastne každé jedno svetlo, ktoré na tejto motorke je, vrátane smeroviek a osvetlenia ŠPZ-ky už zabezpečujú dnes LED-ky. Prístrojovka je plne farebná TFT prístrojovka s viacerými možnosťami nastavenia. Denný nočný režim má ešte aj športové druhý typ zobrazenia. Motorka má tempomat. V sériovej výbave nájdeme aj obojsmerný quickshifter. To, čo na tejto motorke máme a nie je v sérii, je tento kryt namiesto zadného sedadla, inak je motorka teda dvojmiestná a je tam druhé sedlo. Samozrejme v motorke, ako je táto, nemôže chýbať aj množstvo elektroniky, bez ktorej by bola, dovolím si povedať, aj ťažko ovládateľná. Zabezpečuje to v tomto prípade IMU jednotka od firmy Bosch, takže plne naklonovo citlivá elektronická jednotka, ktorá riadi všetky systémy. Čiže či už ABS, trakčnú, antivíly. Tieto systémy majú viacero možností nastavenia. Jazdec si prepína priamo za jazdy jazdné režimy. Má tam jeden jazdný režim Rider, ktorý si môže nastaviť potom
úplne podľa seba, ináč je to klasika Sport, Road, Rain, Rider. V ňom si vlastne môže nastavovať palivovú mapu, trakčnú kontrolu podľa seba. Tá prístrojovka má tú Bluetooth konektivitu, má možnosť spojenia s tou aplikáciou Rideology, app, ktorú sme už aj v minulosti testovali a spájali napríklad s Versisom pred rokom. V tej aplikácii je možné veľmi jednoducho si meniť nastavenie a vlastne nastaviť si tú motorku podľa seba aj cez mobil. Ďalej aplikácia umožňuje sledovať servisné záležitosti, sledovať jednotlivé výlety, zaznamenávať to trasy. ZH2 je teda plne vybavená motorka. V sérii je vybavená viac menej úplne všetkým, čo dnešné motorky moderné potrebujú. Plnou elektronikou, LEDkami, neskutočným motorom. A keď sa ešte vrátim raz k tým údajom, tak týchto 200 koní a 137 Nm dostanete v celkovom balení a jej hmotnosť je okolo 220 kg bez paliva. Palivová nádrž je veľká, mohutná, dodáva tej motorke taký vlastný, nahrbený, typický Z štýl. Má inak 19 litrov, čo je pomerne dosť. Keď už vám o tomto unikátnom motore toľko hovorím, bol by hriech si ho aj nenaštartovať. Ozve sa pomerne typický zvuk radového štvorvalca, tak ako ho poznáme. Ale to, čo nepoznáme, je práve ten švitorivý zvuk, ktorý dúfam, že bude tam počuť. Je vlastne počuť veľmi intenzívne ten kompresor, ako nasáva práve cez tú ľavú trubicu ten vzduch a je počuť také pískanie. Keď som jazdil H2, bolo to tam podobné, ale asi aj tým, že bola tá motorka kapotovaná a že to nasávanie mala vedené inak, tak to nebolo také výrazné. Tento zvuk vám dáva pocit za jazdy, ako keby ste išli na lietadle, pretože je to neuveriteľný taký piskot. A veľmi zaujímavý je zvuk, aj keď v pomerne vysokých otáčkach zavriete plyn, kedy to tak zarabotce, zaštepoce a ako keby začne pulzovať ten vzduch v tom nasávacom potrubí. Toto sú zatiaľ len zvukové efekty, ktoré robia ale jazdu na tejto motorke absolútne unikátnou v porovnaní s čímkoľvek, čo som doteraz jazdil. No a potom, čo sme si povedali všetky tie povinné veci ohľadom toho, čo je to za motorka, čo má vo výbave a aké má parametre, sa môžeme dostať k tomu najpodstatnejšiemu, a to je, ako sa na Z-ovi jazdí. Ja som bol na to samozrejme veľmi zvedavý. H2 som jazdil iba na okruhu a to iba samozrejme v úvodzovkách, tam som vedel hodne vlastne využiť jej potenciál toho motora a bola to veľká zábava a sprevádzana perfektným takým tým zvukovým efektom. Bola to ale pomerne veľká turistická motorka, bola to H2 SX, ktorú som jazdil. Bol som zvedavý, ako sa bude so šialeným motorom jazdiť v bežnej premávke. Priatelia, 200 koní, donedávna hranica pre superbajky bola taká svetá, dneska to už neplatí, dneska tie superbajky túto hranicu prekročili. A už to nie je pravda ani pre naháče. Kawasaki nie je jediná značka, ktorá prišla s 200 koňovým naháčom alebo 200+. Nájdeme ich už niekoľko. Dovolím si ale povedať, že nikto neponúka túto vecičku, to preplňovanie, a to mení absolútne pravidlá hry. Ten preplňovaný motor má takú charakteristiku, že tá krivka toho výkonu ako keby je o mnoho strmšia. Plus k tomu pridáme sprevodovanie Z-a, ktoré je, tie prevody sú kratšie, je to neskutočná raketa. Vlastne tie kvality idú tesne po sebe, quickshifter funguje vynikajúco, padá to tam veľmi hladko a tá krivka je tak strmá, že sa to nedá porovnať teda s bežnou motorkou. Ten pocit zrýchlenia úplne šialený. Pri preradzovaní quickshifterom to dvíha na zadné až po 4. 5. kvalt. Niečo neuveriteľné, niečo veľmi návykové a na druhej strane aj by som povedal, že hodne, hodne šialené do tej bežnej, normálnej premávky. A v tomto smere je zaujímavé, že to má aj svoju druhú tvár. Tento motor je schopný ísť na 6 v 2000 otáčkach a absolútne neprotestovať. Vy môžete ísť v meste na tomto, ako na nejakom poslušnom mačiatku. Doslova jemný plyn, jemné ovládanie, žiadne cukanie, žiadne nejaké. Stačí si tam proste dať trochu vyššie kvality a je to normálna, krotká motorka, normálny naháč, ktorý si dovolím povedať, že
ukočuruje v týchto otáčkach doslova každý a môže sa s ním teda každý, každý trochu skúsený jazdec samozrejme a môže ho využívať a môže s ním jazdiť aj pomerne kľudne teda v tom meste. To, čo sa ale deje v tých vyšších otáčkach, keď otvoríte plyn, tam sa z tohto mačiatka stáva úplne že besná šelma, ktorá neskutočne, ale neskutočne zrýchluje. K takto silnému motoru by bol hriech nedoladiť aj zvyšok motorky. Tu sa to Kawasaki znova podarilo, nie je čo riešiť. Mohutný, pevný rám, vynikajúci športový podvozok je nastavený v tomto nastavení, ako som ju dostal v tom sériovom prevedení, je nastavený fakt tvrdo. Niektoré diely a výmole na našich cestách mu celkom nerobia dobre. Povedal by som, že je to skôr nastavené na okruh alebo na lepší povrch, možno v západnejších krajinách. U nás sem tam, keď s tým skočíš do nejakej väčšej diery, tak to dá o sebe vedieť. Na druhej strane od toho podvozku je skvelá odozva. Je nastaviteľný, myslím si, že nejaké to pomekčenie by mu trošku bodlo. Čo sa týka brzd, absolútne bezproblémovo, tu sa nedá povedať absolútne nič negatívneho. Perfektne funguje prevodovka, ako som spomínal, spolu s quickshifterom. Ešte minulý rok na Versise som trošku kritizoval, že ten quickshifter bol taký gumenný, že jednoducho to pretlačanie bolo cítiť, tu je to už vynikajúce. To radenie smerom dole veľmi hladké, smerom hore úplne vynikajúce, ako som hovoril, preradzuje rýchlo a má tendenciu dvíhať to predné koleso, to je vďaka tomu teda šialenému motoru. Celok ako motorka je teda vynikajúco zladená, plne natankovaná, má 239 kg, takže nie je to úplne že najmenšia a najkompaktnejší naháč, ale musím povedať, že to nie je absolútne žiaden problém. Ako som spomínal, je tu fakt veľká 19-litrová nádrž. Tá moja spotreba sa dnes pohybovala okolo 8 litrov paliva. Samozrejme, určite sa s tým dá jazdiť aj za menej. Ja som si hodne užíval toho zrýchlenia a využíval som tie nižšie kvality. Jazdil som samozrejme aj na Mabe. Znova je to motorka, ktorá kde si na Mabe vystačíte s dvojkou, s trojkou. Vyššie kvality naozaj potrebovať nebudete, ak si chcete športovo teda zajazdiť. A ten pocit je absolútne famózny a neskutočný. Aby som to nejako zhrnul, to, na čo sa pozeráme, nový král Z-ov, to určite. Takto výkonnú motorku, takto výkonný naháč, takto výkonné Z-ko od Kawasaki sme ešte nemali. Dalo by sa do istej miery povedať, že je to aj nový kráľ Hypernaked segmentu. Budete mi viacerí oponovať. Máme rôznych konkurentov, líšia sa v počtoch válcov, máme V4, máme trojválec, sú motorky, ktoré sa tomu blížia výkonovo, niektoré, ktoré sú možno ešte trošku ďalej. Je to fakt zaujímavé v dnešnej dobe, ale nikto nemá túto záležitosť, nikto nemá to preplňovanie. Musím povedať, že to je to, čo vysúva túto motorku úplne mimo všetkých konkurentov. Napriek tomu, že ten prejav toho motora je typický štvorválec, ten kompresor mu dáva také gule, taký nárast toho výkonu, častokrát na šestke z dediny, z 50-ky som tak zrýchloval a miliónkrát sa mi dnes stalo, že som tam chcel dávať sedmičku. Tak ako je to sprevodované, tak ako ten kompresor robí ten brutálny nárast, tú strmú krivku výkonu, toto odlišuje tú motorku výrazne od všetkých jej konkurentov. To preplňovanie tomu dáva proste inú šťavu a toto vám nikto iný dnes neponúkne. Týmto je táto motorka rozhodne zaujímavá a týmto je jedinečná a asi aj dosť dlho bude. Mne osobne príde naháč najlepší alebo najzaujímavejší. Tá H2SX sa neviem si predstaviť, že by som zrovna na turistiku potreboval takýto výkon. H2 Ninja je krásna motorka, ale nejazdil by som s ňou na okruhu alebo tak a do tej premávky mi príde zbytočná. A toto tu mi príde dobrý kompromis. Tým, že tá ochrana pred tým vetrom, že tá kapotáž tu nie je až taká, tak nebudete jazdiť až takými úplne nebezpečnými rýchlosťami, aj keď treba povedať, že tam nabiehajú pomerne rýchlo. Ale pri nejakej 160-ke už to cítite na hlave, už to cítite vďaka tomu vetru. To je výhoda toho naháčovského prevedenia, že si budete skôr užívať tú dynamiku neskutočnú, ktorú táto motorka má, ale nebudete využívať až tak ten top speed a tie rýchlosti. Aj z tohto pohľadu mi príde naháč ako najlepšia voľba motorky s kompresorom od Kawasaki.
No a mne už slnko pomaly zapadá a ja sa budem musieť s kráľom Zedom pomaly rozlúčiť. Pre mňa H2 ostáva mokrým snom, ostáva motorkou, ktorú by chcel mať podľa mňa v garáži absolútne každý. Neviem si predstaviť, že by som na nej jazdil každý deň, pretože... alebo že by som ju mal k dispozícii každý deň, pretože tá jazda, tá ona si pýta proste to pootočenie tým plynom. Je to zverina. Na jednej strane je to veľký zážitok, na druhej strane som rád, že takáto motorka nie je v mojej garáži trvalo. Týmto by som chcel samozrejme poďakovať Kawasaki Slovenská republika za to, že mi túto motorku požičali a že vďaka tomu som mohol priniesť tento test aj pre vás. Tak vás pozdravujem zo Záhoria, majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších testoch a pri ďalších mega nadúpaných motorkách. Čauko!